A štart, v tejto chvíli boli dostihy odštartované úspešne so všetkými 9 koňmi a dopredu nám vypálil práve Vanalko. Takže reprezentant stane Lokotrans Slovakia s jokejom Jozefom Soukom sa podujal diktovať tempo a za ním sa usadil práve Marmiton, papierový favorit. Vedľa Marmitona Openly, takisto je tam Y King. Intiquila prekonala ako 4. 5. Sunshine of Gracie, Pergutus, Valc a na priebežnej poslednej pozícii je to Raimond. Ale je to Vanalko, 6-ročný beluš, diktuje tempo. Na druhom mieste Openly, 3. Marmiton, 4. teraz tam vykukuje Y King, ale je tam trojica Sunshine of Gracie, Intiquila, Pergutus, predposledný Valc a na priebežnej 9. pozícii Raimond jokejom Jaroslavom Brečkom. Kone poprvý raz prebehli skúšobne cieľom zhruba 3 km, už teraz menej zostávajú do cieľa Vanalko, Openly, Y King, Marmiton, Sunshine of Gracie, Intiquila, Pergutus, Valc a Raimond. Takéto bude poradie aj pri vybiehaní na protiľahlú stenu. Naťahuje to Vanalko, kooperácia jokeja Jozefa Souku a trénera Jána Cagáňa priniesla úspech v dnešných druhých dostihoch. Uvidíme, či sa to zopakuje aj v tomto zápolení. Vanalko, Openly, Y King, potom trojdĺžková medzera, je tam Marmiton pod jokejom Lukášom Matuským, Sunshine of Gracie a Jiří Kousek, Intiquila, Pergutus, Valc a Raimond, ktorý zbiera stále väčšiu a väčšiu stratu. Solidné tempo diktuje Vanalko, teraz možno si vybral trošku oddychovejšiu pasáž. Y King sa posúva pod Adamom Čmielom na druhú pozíciu, 3. Openly, potom je tam dvojica Sunshine of Gracie a Marmiton, ten zvyšok pola je pomerne rozťahaný, Intiquila, Pergutus, Valc a Raimond, ktorý zrejme sa dostane do kontaktu. Stále je to Vanalko. Vanalko opäť prekonáva prútenú prekážku na začiatku cieľovej rovinky. Y King Openly, teraz sa ten vývoj trochu upokojil, Sunshine of Gracie, Marmiton striehne na bariére na 5. pozícii, za ním Pergutus, Intiquila, Valc a Raimond. Kone po druhý raz v cieľovej rovine a už ich čaká posledný 1,5 km. Vanalko, Y King Openly, Sunshine of Gracie, Marmiton, Pergutus, Intiquila už pobadaná bičikom, Valc a Raimond na priebežnej poslednej pozícii. Teraz sa dostal pred Valca. Opäť kone v oblúku pri jazdeckých oddieloch a stále je to neúnavný Vanalko. Uvidíme, ako dlho mu to vydrží. Do cieľa zostáva zhruba 1100 metrov. Kone opäť vybehnú na protiľahlú stenu. Vanalko, Y King Openly, potom dvojica Marmiton, Sunshine of Gracie, Pergutus. Ako ďalší prekonáva trochu s problémami aj Raimond a na poslednej pozícii je aktuálne Volt spolu s Raimondom ešte Intiquila. Najlepšie to má rozohraté vedúca 5-členná, možno 6-členná skupina, ak do nej zarátame aj Pergutusa, ktorý sa dostáva do kontaktu pod Miroslavom Stančíkom. Vanalka už predstihol Y King, respektíve teda vystriedal ho vo vedení. Budeme točiť do finále. Y King Openly, Vanalko slabne dopredu, ide Sunshine of Gracie, Marmiton a Pergutus. Ale odkopol to Y King spolu s Openly, takže Y King a Openly osamotené na prvých dvoch priečkách, Marmiton, Sunshine of Gracie. Takže Y King a Openly. Y King ako prvý bude prekonávať výbehovú brútenú prekážku, Openly druhá. Dobre, tam teraz je aj Pergutus spolu Sunshine of Gracie, Marmiton už to nevyzerá na jeho víťazstvo a Y King ide dopredu. Y King, Openly, rovinová trieda Y Kinga zrejme teraz zohrá rozhodujúcu úlohu. Y King a Adam Čmiel budú víťazmi memoriálu Jindřicha Nemčanského. Y King, Openly, Pergutus 3, Sunshine of Gracie 4, Marmiton až 5, Vanalko, Raimond, Intiquila.